Ty pičo, to je super. Budeme cez toto kúpať, vieš, prejdeš na tú túru a budeš aby si niečo. Hej, toto bude naše videnie do túry. A ono to je ostrý inak? Hej, dobré. Keby sa na to vypijem už teraz. Čo tak ti chutí? Posledné video pred... Neviem, či to je ostré. Počkaj, skladím to trošku. Musíme sa naučiť s tým robiť. Je 22:40. Posledná večera padla. Pizza bola dobrá. 22:40. Cieľ je otočiť krivom za 24 hodín späť do Bratislavy. Vidíme sa. 24. Vás vítame vo vlaku. V prípade vašich otázok o jazde vlaku, poskytovaných službách a prípojoch je tu pre vás sprevádzajúci personál vlaku, ktorý sa postará o vaše pohodlie. To je pekné. Prajeme vám príjemnú cestu. Nasleduje stanica Svit. Mama, čau. To sú peniaze, to tam je na 20 centov. 20. 15. Ja tedy jenom stovku. 50 kilometrů, to je volať. Každý by to tlačil smerom. Jak ty uvedl stíhačku. 53 čů. Štrba. Stanica Lučivná. Lučivná. Štrba. Ale zase byť, že 4:37 Štrba je nikole. Kedy to tam malo byť? 4:37. Dobre, presne. Dobrý vláčik. Dobre. No dobre, už idem preč. Hej, dobré ráno. Takže 4:39 Štrba ready for zubačka. Zubačka. Ty schodík to jebe. To je celkom temné zvuk. Podrážka to je také, že bude aj klzať. Ukáž? Aj, Ty kokos, a to máš trošku taký nedezen na nej. No nemám, no. Uvidíme. Uvidíme, ako toto pôjde ďalej. Daj, update. Je 5:03. How many hours? Tak 0:03. Máme už aj slnko. A to je tak všetko. Tak ideme. Už idú macovia. Je tu mi zima, inak. Boha. Boha, na čo sme sem došli? Kam je tu echt zima? Toto sme mali vyhodiť niekde, nevadí, tak to zoberieme že hore. Hore to vyhodím. Áno, hore to vyhodím. Však čo má po nejakej prírode? Kurvená príroda. Daj si tento chlebík, ale ochutnáš. Tak dám, ale tento fakt neviem, či sa aby už taký pokazený. Odkrojem to na tomto, však na čom inom, ne? No, nevadí. Ale nevadí, keď aj ten tvoj nožík Ne, ja ho musím nájsť. No to by bola škoda, kebyže mi ho zanedeš. No však. Nech to môže tak tupí. Že toho medveďa by si s ním skoro udrel, jak pichol. Ja by si ho omráčil. Áno.
Ja si jebnem jedného komotora. Komotor. Ne. Noise. No, prešli sme zatiaľ 5,5 km za hodinu 6 a sme vo výške 1674 metrov. Pokračujeme, počasie praje. Počasíčko? Po piči. Je to pocit Podľa mňa sa tam nebude počuť. Ale neviem, jak je dobrý ten oný. Asi úplne tmavý, lebo to mám pod. Nie, v pohode, už som si to nastavil, ja som taký šikula. Ale chcel som, že odtiaľ sem pod kopec sme to dali za 40 minút. Pohoda. Koľko to mal byť normálne? Neviem, no hore to má byť 3 hodiny, 3:15. A ideme až tam, až dozadu. Tak uvidíme. Ale máme pohodičku. Gauč, dolina Hajzel. Gauč, dolina Hajzel, my tu máme byt. No, máme za sebou 2 hodinky. Za 30 metrov budeme mať 8 km, tak si vypočítaj koľko. A sme vo výške... Prešli sme už 743 výškových metrov a sme vo výške 2121. Ešte hodinku hore. Zatiaľ to vyzerá. Asi 100 metrov nám chýba do konca. Finále. Big finále. Big finále. Hmla sa blíži, čiže je tu aj to napätie. Cítime ho v kostiach. Čiže musíme sa ponáhľať, lebo piču uvidíme. Áno, hlavne v stehnách cítim to napätie. Akože nohy už nejdú. Ale všetko zatiaľ paráda. Počasíčko funguje. Slovenské švíčas... Nič. Nič. Dobrý. Dokázali sme to. Sme na vrchole. Ako je vidno za mnou. Ale sme to dokázali. Do začiatku pohoda. Veril som si, ale po tej zastávke, keď som vám dával update, tak došla, priznám sa, krízová situácia, keď som sa chcel otočiť. Mierne som mal závraty, točenia hlavy, ale dokázali sme to. Nemám asi čo dodať. Užívam si moment. A slnečko, lebo je tu pekne. A horálku bola v hlave. Ale musíte mať klapkart. Však sme tu. Počasie vyšlo na výbornou. Nemám čo jesť. Všetko som si jedol. Ja mám. No. A vlastne mám aj ja, však tu máme paštiku. Idem ísť na piču. A tak. Jak to Lukáš? Dobre. No, toľko možno. Dobre, ďakujem. Užívajme si to tu. Užívam si. Ešte nás čaká dlhá cesta. Áno, a teším sa na to pivo. Áno, pivo. To bude dobré. Vidíme sa na pive. Vidím na tú čočku. Už to točí. Dobre. Už to točí? No. Sme dole. Máme pivo. Tretie. Tretie pivo. Butno. Ej. Šieste. A počkaj, kam to ostri? Nech to ostri na mňa. Alebo chceš byť ty ostri? Nie. No, cesta dole bola ťažoba. Bola to pičovina. Tak, hej. Priznajme si to. Ale inak počasie nám vyšlo na to, že mala byť predpoveď. Mal byť úplne nahodno, ale vlastne úplne paráda. Áno. Kúkaj. Však kúkaj. Čo to je za počasie? Na slnečku mi peče pivo. No. Však povedz ty, ne. No. A teraz už iba čakáme na vlak a už je to iba na ZSSK, či to stíhame do 24 hodín. No. Mali by sme to stihnúť do 23, takže majú hodinu na meškanie. Ale tuto je väčší problém. Že
lístky. Nie. Jaj? Áno, aj to. Aj to, ale to si necháme pre seba. Áno, to si necháme pre seba, ale že majú pivo za euro 70. Euro 70, inak v Tatrách, Kozel, to spravíme reklamu, malo to piči. Bufet Horec. Bufet Horec na Štrbskom. Prečo to neostrý? Co sa deje? Pivo za euro 70. Čapovaná desinka Kozel, výborné pivo. Akože na Tatry podľa mňa extrém. Lebo sme čakali za pivo tak euro, hoppá. Čo euro 2? Euro 2, no áno. Ja som chcel dopovedať, že euro plus euro a 70 centov. A 70 centov. No tak sa vypekáme a čakáme na vlak a snad to stíhame. A tešíme sa na tú sprchu. Áno. Doma. A hlavne nohy nemám už. To sú také kolíky. To sú také kolíky. Také, že stan by som s nimi upevnil. Hovná. Hovná z prdele. Hovná z prdele. Stanica Bratislava, hlavná stanica. Ale je to tak novembrovejšie. Je to taký november, no.